Ahojte, tu je Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte aj pod mojou prezývkou Rybiška. Učím tvorivé ženy pliesť košiky z pedigu a naučím to aj teba. Dostávam veľmi často veľmi veľa otázok ohľadom pletenia košikov z pedigu a tak som sa rozhodla urobiť takéto krátke živé videá, kde vám postupne budem hovoriť o všetkých tých otázkach, alebo teda vám budem dávať odpovede na všetky otázky. Prvá a taká najčastejšia otázka je, čo je to pedik? My všetci, ktorí už pletieme košiky z pedigu, tak už sme si týmto prešli. Ale je vás ešte stále veľmi veľa, ktorí to počujete, vidíte treba z košiky a čudujete sa, čo to je. A rovnako, aj keď som na trhoch alebo na jarmokoch, tak každý prikúka, zoberie ten prúd a prikúka, čo to je umelé, alebo to je ten papier, alebo čo to je. Takže pedik. Pedik je prírodný materiál. Je to vzdušný koreň liany, Calamus rotang. Je to prírodný materiál a je to spracovávané tak, že tá liana, ona má možno aj 100 metrov. A oni to odseknú, očistia kôru. Všetko to, čo orežú po okrajoch, aby z toho vznikla tá šéna, to je ten plochý materiál. Potom pretiahnú celé to očistené, celý ten čistý stred pretiahnú cez raznicu, ktorá má dierky ako mlynček na meso trebárs. A tieto dierky sú veľké, od milimetra až po 10. No a pedik, čo sa z neho dá urobiť? Som priniesla takýto košiček. Najčastejšie sa využíva hrúbka na pletenie košikov tých menších tvarov 2,25 a 2,5. Môžete si potom vytvoriť trebárs takúto sadu. Už šibrinkuje. Takže napríklad si môžete urobiť takéto servitkové dno, upliesť košík, môžete... Vyrezávam aj takéto polotovary ako stojan na servítky, pokiaľ si nechcete opletať, že si chcete urobiť niečo takéto. A môžete si urobiť ako dosady takýto príborník. Ak máte nejakú otázočku ohľadom prírodného pedigu, tak mi ju napíšte. Zatiaľ pre dnes by to bolo všetko. Ak napíšete dole do komentárov otázku, šidlo. Napíšete otázku, ja vám potom zase zajtra odpoviem na tú otázku a plus prídem s novou témou ohľadom pedigu. Takže ja veľmi pekne ďakujem, že ste pozerali toto video, ďakujem za všetky pochvaly, ďakujem, že objednávate si tovar z e-shopu www.rybiška.sk, obidve i mekké. No a keď poznáte niekoho, kto pletie košiky z pedigu a viete, že by mu tieto informácie pomohli, tak mu vyzdieľajte tento príspevok a keď ešte nie ste prihlásení v našej skupine Pedik a kurzy s Rybiškou, tak sa prihláste, ja vás tam príjmem, ja tam vyzdieľam aj toto video a budete tam mať všetky podrobné informácie, čo sa týka pletenia košikov z pedigu. Ešte raz, Katarína Amita Holubová, naučím ťa pliesť košiky z pedigu, prajem vám krásny večer a do pletenia.